Je to nádhera. Mám teraz nabitú striedavo tiež gumennými a gumeno-kovovými nábojmi. A na takúto blízkosť mi stačí aj kolimátor, teda taký zamerávací bod. Nepotrebujem pušku používať. Nebudí či červenú alebo zelenú. Neviem, či to ešte nabité hlavne bude. Môže to aj vidieť. Uvidíme. No, tu máme ciele. Tento sprejík je plný. No, toto nebuchne. Tu hore bandaska. To som mohol niekomu darovať, ale no, nezabal sa. To je pekné. Takže Umarex HDX 68 kaliber, trošku upravená na 24 Joulov. Máme tu puškomer a kolimátor, ale tu by stačí kolimátor. A ideme si čo si rozbiť. Aha. No tu ešte trošku naladím. Zaujímavé. Možno ešte pôjde.